Ďakujem pekne. Ja dovolím si zareagovať na to, čo tu povedal pán Vyskupič. Myslím, že to je dôležité v rámci toho súboja, ktorý tu prebieha v Národnej rade. Pán poslanec Vyskupič, na úvod by som chcel povedať k tomu vyhláseniu tých sociálnych partnerov. Považujem to od vás absolútne za nekorektné, že ste to pri tomto prerokovávaní týchto zákonov vôbec vytiahli. Tu je vyše 200 zákonov na tejto schôdzi Národnej rady a ja vás poprosím, urobte to pri tých 150, ktoré sú úplne zbytočné. Postavte sa sem a môžete to za každým 150 krát opakovať, ale toto sú zákony, ktoré do tejto kategórie absolútne nepatria. Preto to považujem za absolútne nekorektné, že ste vôbec začali s týmto celé toto vystúpenie. Druhá vec, sťažujete sa teda, že je tu nejaká legislatívna smrš, tak ja sa pýtam, prečo strana SAS tak vehementne obhajovala termín predčasných volieb 39. Ja sledujem každú jednu politickú diskuziu, kde pán Sulík rozpráva, ako keby strana Smer bola tá, ktorá si želala nejaké predčasné voľby až 39. Strana Smer hovorila, že majú byť predčasné voľby možno už v marci, keby to bolo možné. Nie 39. Však toto je ten chaos, ktorý tu je. 11 mesiacov absolútneho bezvládia a robí sa tu predkladajú veci a každý sa tvári, že je opozícia a stojí to stovky miliónov Slovenskú republiku. To je fakt. Ale vy ste jedný z tých vinníkov, prečo sa to tak stalo. Mali ste trvať na tom, aby predčasné voľby boli oveľa skorej. Čo sa týka samotnej toho cenového vývoja, bolo to tu povedané, no Slovenská republika dáva na pomoc poľnohospodárov 8-krát menej ako okolité krajiny. A máte pravdu, slovenské tovary sú drahšie ako tie dovozové, lebo sme oveľa menší trh. A keby sme pomohli dostatočne poľnohospodárom, ten benchmark tých cien tvoria slovenské potraviny. Čiže tam treba pomôcť, aby sa znížila cena slovenských potravín a takto dokážeme znížiť celkovú cenovú úroveň. A o tom sme sa odborne bavili na tých troch stretnutiach, o ktorých sa tu bavíme. Ale to nepomôže. My musíme urobiť jednu vec. Trh je veľmi malý. To je ten trh, o ktorom vy hovoríte, ak úžasne funguje. No nefunguje. Lebo by sme nemali dvakrát také vysoké ceny potravín. Čiže čo treba urobiť? Treba kontrolovať cenové vývoje. A my tiež hovoríme, že k regulácii prídime až potom, keď urobíme analýzu a uvidíme, že tie cenové vývoje sú proste zlé, že sa zle vyvíjajú. A ja keď som sa rozprával s pani Machutovou, čo je šéfka Slovenskej obchodnej inšpekcie, tak vám môžem povedať, ona mi povedala, keby dostala pokyn z ministerstva financií, a to chcem kritizovať ministerstvo financií, ktoré v tom nič neurobilo, tak Slovenská obchodná inšpekcia by robila analýzu cenových vývojov a ona mi hovorila, ako náhle by sa to začalo robiť všetky, reťazce by si veľký pozor dávali, aké ceny si budú určovať na malom slovenskom trhu, ktorý bohužiaľ je malý a nie je taký konkurencieschopný, ako sú okolité trhy. Keď sa tu bavíme, vy hovoríte o tom, že mali by prísť iné reťazce na Slovensku, no tie reťazce, bohužiaľ, je tu zopár reťazcov, ktoré majú dominantné postavenie na slovenskom trhu. Ak si pozrite čísla, sú tu 4 veľké reťazce, ktoré určujú cenový vývoj. A keď sem dojde nejaký ten piaty, kde sa teda nádejate, že to klesne, tak on príde hlavne vďaka tomu, že si pozrie, aké obrovské marže sú na Slovensku a prispôsobí svoje zisky tomuto trendu. Čiže preto my hovoríme, že štát musí sledovať cenové vývoje a ak sa nebude nič diať, tak to musí byť cenová regulácia. To sú základné opatrenia. Čo sa týka ďalšieho podporného opatrenia, ktoré tu budeme za chvíľu predkladať, alebo ktoré sa už možno aj predkladalo, je znižovanie nákladov na mzdy, alebo teda mzdových výdavkov tých jednotlivých prvovýrobcov, hlavne od odpustením sociálnych odvodov, tak to je jeden z prvkov. Ale ja považujem za najdôležitejšie práve to, čo som teraz povedal, kontrola cenových vývojov, posilnenie Slovenskej obchodnej inšpekcie a treba ukázať, že štát sa o tie ceny v podstate stará. Ak to nemá pána, ak štát nesleduje, ak sa tie cenové vývoje dejú, tak tie reťazce si robia, čo chcú a zvyšujú si marže, ako sa im zachce. Viete, ja som nedávno bol na jednom stretnutí krajín OECD a tam ja som v prekvapení teda čumel, kde sa teda hovorilo hlavne teda, že inflácia, zdražovanie a všetko. A z analýz OECD viete, čo vyplynulo? Že najviac narastli korporátne zisky tých firiem, ktorí tú infláciu zneužili a zvyšovali si ceny, ako sa im zapáčilo. A to je prípad aj na Slovensku. Ďakujem pekne.